Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u dalšího rozhovoru s naší oblíbenou Martinou Mapjunkou a tentokrát i s jejím manželem Igorem Michálem. Oba vás moc zdravím. Ahoj, Adriánka. Ahojte, ďakujem. Ahojte. Ja som tiež obľúbený. Ahoj u svojej ženy. Určite. Igore, ty máš u nás teďka premiéru poprvé na obrazovce. Áno. A naším dnešním tématem budou vztahy. A asi bychom mohli začít tím nějakým vaším příběhem nebo tématem, co je u vás stěžejní ve vztahu, ve vašem vztahu. Tak začneme tým, čo som povedala pred tým, ako sme začali nakrúcať. Že je, to je také hezké, že je to všade také isté v tých vzťahoch. Stejné. My sme sa tu trošku tak ladili a ty si také pekné povedala. No. Tak to je, myslím, akoby taká podstata, že všetci to máme stejné, všetci žijeme tie vzťahy, dá sa podať, dosť podobne. Ale málo kto z nás je na to pripravený, takže väčšinou na to učenie sa o tom, že čo to je vlastne partnerský život, prichádza až keď sme priamo v ňom. Hej, že nie je tam žiadna ani škola, ani škôlka, a s rodičov málo kto si môže zobrať príklad. Takže vlastne v tomto to máme všetci stejné, no a potom už len o tom, aký sme pozorní vlastne voči sebe a čo v danom vzťahu sa máme naučiť každý o sebe. A potom už len sa učiť celý život. No, a keď si sa pýtala, že aká je tá naša téma a zároveň aká je téma v poli, tak práve tým, že pracujeme vlastne s inými pármi, tak máme možnosť vnímať viacej tých vzťahov. A to, čo ja za seba vnímam, je v tomto roku mužsko-ženské zarovnanie. A že čo to je to mužsko-ženské zarovnanie, to si vlastne ako keby každý objavujeme v tej svojej realite. Pre mňa je to vlastne prekvapením, že v podstate my sme 10 rokov spolu s Igorom a od začiatku je to vzťah, kde sme to chceli inak ako v tých predošlých manželstvách. Takže to od začiatku to bolo, že sme na tom vzťahu pracovali, že sme v ňom boli vedomé. A napriek tomu, že sme pracovali aj s inými ľuďmi, tak napriek tomu vidím, že tento rok je veľké vychádzanie z ilúzií. Z ilúzií o tom, ako je to naozaj v tých vzťahoch, aké role tam hráme, ako si čo projektujeme do toho partnera, čo je to vlastne tá mužsko-ženská rovnosť. Ako by ten vzťah mal vyzerať, to je to, čo Igor povedal. A pre mňa teda to hlavné, k čomu sa neustále vraciam, aj po tých rokoch práce, je tá téma toho zarovnania, že môj pocit a moja potreba a môj názor alebo postoj nie je vyššia alebo dôležitejšia ako Igorov postoj, ako Igorov pocit, ako Igorová potreba. A že sa neustále v akýchkoľvek témach, či je to téma výchovy detí, či je to téma domácnosti, či je to akákoľvek téma, tak je to o neustálom ladení a pravdivom vypovedaní našich potrieb a predstav. Pretože my všetci si myslíme, že my ženy si myslíme, že my to vieme proste nacítiť a však my už sme dávno prebudené a však tí muži tak dlho spali a my sme ich museli zobudiť a museli sme ich ukázať neviem čo a my máme taký pocit, ako keby, že my predsa vieme lepšie, no my to cítime. Na druhej strane muži majú predsa pocit, že tie naše nepodložené fakty a nejaké nacítenia a také, že proste si to ťaháme len z brucha a že predsa oni vedia lepšie, však racionálne vedia, že ako by čo malo byť. Takže aj jeden, aj druhý v podstate sa potrebujeme naučiť alebo teda vnímať, že ako jedna pravda neexistuje a že vlastne tvoríme to spoločné. To si dobre povedala, to vyladenie či zladenie, že ja to tiež nemám tak ako taký jazyček
že raz je otočený k tej ženskej strane, raz tej mužskej. My sa vlastne ladíme, aby sa dostal do rovnováhy, čo je taká hlavná úloha nielen v partnerskom vzťahu, ale aj v tom individuálnom vzťahu samého k sebe. Že či ja som vôbec v rovnováhe, či mám v rovnováhe príjmy a výdaje, čiže nemyslím finančné iba, ale najmä tie energetické, ktoré vlastne potrebujem, že či idem naozaj na nejaký dlh, že iba dávam a potom zrazu vybuchnem a vyhorím a neviem, čo sa deje. Alebo či naopak som na tej druhej strane, že iba beriem a chcem a daj a povedz mi, že ma ľúbíš a ja neviem čo, hej, že iba beriem a nič vlastne nedávam. A potom sa dostane ten druhý vlastne do tej fázy vyhorenia. Takže to vyladenie si pekne povedala. A no áno, je to teraz taká tá téma v poli na tých mužsko-ženských stretnutiach, ale aj na mužských stretnutiach osobitne je veľmi, veľmi podobná. Skoro u všetkých mužov, ktorí sa dostanú k niečomu takému, ako je mužský kruh, alebo seminár, alebo ja neviem, konzultácia, alebo čokoľvek iné, že sú zrazu akoby prebudení tou ženou, ktorá im reflektuje, že je niečo nedobré, že ich necíti. To je také obvyklé klišé, také, že poslala ma žena, lebo ma necíti. Necíti. A ja neviem, čo to je. Ja som takisto už 20 rokov alebo 15 a neviem, nič sa nezmenilo a zrazu ma necíti. Takže áno, je to tak, že tie ženy sú citlivejšie a tým mužom dávajú častokrát podnet a častokrát aj veľmi taký ultimátny, že buď tam pôjdeš, buď niečo začneš robiť alebo je koniec, aby sa začínali prebúdzať do toho vedomejšieho života alebo do toho vzťahu aj k samého k sebe. No a tí muži tam vlastne prídu, začneme sa vlastne rozprávať a zistujeme, že tie témy sú veľmi, veľmi podobné. A v zásade muž najčastejšie pracuje buď s tým, že keď žena s niečím na ňo vyjde, tak sa cíti, že on nie je dosť dobrý, že tá jeho sebahodnota je tak nízko, že hoci aká výčitka alebo vina alebo nejaký podnet nepríjemný sa zrazu dostane do toho, že nie je on dosť dobrý pre teba ako pre tú ženu. No a potom tie tri známe reakcie, čiže buď útočí, alebo uteká, alebo sa teda stiahne do seba. A toto sa viac menej opakuje každému. Ne? Alebo väčšine mužov. No a potom je ten opačný scenár. To väčšinou tí muži neprídu, lebo vtedy je skôr v pozícii toho tyrana. A neuvedomuje si, že niečo robí, z čoho tá žena od neho odchádza. Nemyslím fyzicky, ale odchádza od neho akoby energeticky, alebo duševne, alebo srdcovo. Alebo sexuálne. Alebo sexuálne, hej, že zrazu muž komunikuje, že sme sa zobrali, mal som sexuálnu dračicu a teraz sa jej nemôžem dotknúť. Hej. A ja neviem, čo sa deje. Nič sa nezmenilo, peniaze mám, auto mám, všetko sedí. A ako, že niečo sa mení, hej, že niečo sa stalo a nevie čo. No a potom sa začne dostávať alebo otvárať rôznymi témam. Začne sa pozerať na tému sexuality, začne sa pozerať na tému vzťahov, začne sa pozerať na tému potrieb, že čo vlastne tá žena potrebuje, alebo cykličnosti ženy a tak ďalej a tak ďalej. A to ja som sa zamotal trošku. Nie, ja poviem, dobre si to povedal. Takže toto sa deje teraz v tých vzťahoch. Co jim radíte? Jak mužům, tak ženám? Protože některé ženy neumí komunikovat s muži. My, jak vyjadřujeme city, tak to muži nedokážou přijmout. Co máme dělat, jako jak i ženy, tak i muži v té situaci? Já povím vám stručně, že já radím podle možnosti čím najviac a najpevnější ostať v té pravdě. Že neutekať od toho, čo sa momentálne deje. Čiže keď žena má pocit vyjadriť svoje potreby, svoje emócie tým, že proste spraví bordel, v zmysle toho, že bude kričať, že bude hnusná, tak nech to robí. Keď muž niečomu príde a zdá sa mu, že by to nemal povedať, ja hovorím, nie, hovor to, choď do toho, otváraj. Nech to stojí, čo to stojí, ale každopádne byť pravdivý, akoby nepotláčať v sebe nič. To je moja taká prvá rada, že nehrať sa na niečo, čo nie je, len preto, aby to nejakým spôsobom vypadalo, alebo aby som neublížil deťom, akože, alebo aby som neublížil žene. Je pravdivý k sebe. No a od toho sa to celé ďalej odvíja obyčajne.
sa to vtedy práve začne diať, hej, začnú sa vynárať staré také boliestky, staré zranenia, ktoré ten jeden z tých partnerov potláčali a je potrebné ich riešiť, lebo keď ich otvorím, to je prvá cesta, vyjdu von, ale pokiaľ ich len tak nechám akoby plávať, tak sa nevyrieším. Áno, áno. No, my s Igorom učíme hlbkovú pocitovú komunikáciu a tá komunikácia je o tom, že ľudia sa naučia hádať, alebo teda vypovedať si tie veci, práve tú pravdu tak, aby ich tá pravda nerozdelila, ale aby ich prepojila. Pretože byť k sebe pravdivý, to je vlastne, ako Igor povedal, to je základ všetkého, pretože keď živíme nejakú ilúziu, prispôsobujeme sa, aby dobre bolo, potláčame sa, vždy to vybuchne. Buď tak, že sme k sebe chladní, že zrazu konečne máme čas na seba a nie je tam žiaden cit, žiadna radosť, žiadne teplo. Alebo to vybuchne na sexualite, že si k sebe lahneme a niekto z páru proste sa mu nedá. Aj keby chcel, ale necíti nič. A to je presne o tom, že keď potlačame svoje pocity, tak sa to ukladá, ukladajú sa tie zranenia a stavia sa tá stena medzi nami. No a na to, aby sme mohli byť ale pravdiví, tak potrebujeme potom vedieť, že ako s tou pravdou naložiť, pretože pravda môže bolieť a hlavne všetci máme rôzne zranenia z našho detstva, od rodičov a pravdu berieme častokrát ako naše vlastné zlyhanie a potom sa ešte viacej uzavierame, buď muž alebo žena. A máme pocit, že radšej som to ani nemal hovoriť, lebo sme ešte viac vzdialení. No a o tom môžeme, ak chceš povedať viacej, že ako teda hovoriť tak, aby sme si neubližovali, ale aby nás to spojilo viacej. Určite. Budeme moc rádi za vaše rady a tipy. Tak z môjho pohľadu pre mužov, čo je dobré, alebo čo sa mne osvedčilo, jednak tomu mám aj blízko, je to, keď si to predstavíme, že ideme riešiť nejaký konflikt, alebo vyvalí sa na mňa nejaká emócia ženy, že pokúsiť sa to niekedy brať ako športový zápas, že je to proste niečo iné ako život. Je to, v podstate to môžem brať ako hru, hej, ako nejakú hru. A teraz idem sa zahrať vlastne s tou mojou ženou a hra, na rozdiel od života, je dobrá v tom, že keď sa mi niečo nepodarí, tak hra skončí a začne hneď nová. Bez toho, aby som o niečo prišiel. Takže môžem to skúšať vlastne akoby do nekonečna. Je dobré si to teda s tými ženami. Je dobré si to predstaviť takto, že keď mi to nejde, keď sa v tom trápim, keď po každom nejakom konflikte so ženou je mi horšie, tak skúsiť niečo zmeniť. Čiže predstaviť si to takto, ako hru. Čiže sa idem sa vlastne zahrať. A v rámci tej hry si nastavíme určité pravidlá. A v rámci tých pravidiel potom viem, že ja mám napríklad svoj priestor, ona má svoj priestor, ja mám svoj čas, ona má svoj čas. Ja mám priestor, že môžem hovoriť, čo sa mi zachce, ale mám potom aj priestor taký, že sa vyjadrujem iba tak, že hovorím o sebe a o svojich vnemoch, o svojich pocitoch, o toho, čo sa vo mne vlastne deje. A prečo je to vlastne tak? Potrebné si nejako modelovať tie situácie alebo nastaviť, konštalovať si ich nejako inak, že to nenechá vám proste hádkou alebo nejakou výmenou názorov. No lebo to nevieme. Nevieme komunikovať, nemáme to skade vedieť. Nevedeli to naši rodičia, väčšinou teda, niektorí to možno vedeli. A nikde nás to neučili. Neučili nás to v predškolských zariadeniach, školských. Dokonca ani na vysokej škole, ani pedagogickej, nepamätám si, že by sme boli akoby oslovení alebo obsiahnutí takouto témou, že keď sa ti s dieťaťom napríklad niečo otvorí, akým spôsobom to komunikovať. No tak kvôli tomu je dobré si to nastaviť takto umelo najprv, nakonštalovať, aby sme si na to zvykli a časom, keď sa to naučíme, tak to už budeme vedieť a budeme vedieť napríklad aj to, že keď niekto niečo je a sa hnevá, tak ja s tým vlastne nemám nič spoločné a je dobré to nebrať osobne. No, to je tiež taká veľká škola, že málo kto z nás to vie. Keď niekto na neho kričí, že to s ním nič nemá spoločné, že to je len... Jo.
No toto si myslím, že je vlastne základné pravidlo a zároveň to je aj vlastne akoby prvá vec tej našej hĺbkovej pocitovej komunikácii a to je nebrať veci osobne. Vnímať, že vždy, keď ten partner alebo partnerka idú do nejakého vzorca, čiže buď sú v emocii, že kričia, alebo naopak sa uzavierajú a nekomunikujú, čiže akýkoľvek spôsob iný, akože sme v pohode a vieme si to z ľahkosti povedať, je, že sa tomu človeku otvorilo nejaké zranenie. To znamená, že ho niečo trápi a že ten spôsob jediný, akým to vie vyjadriť, je ten naučený z toho detstva. A to je vlastne tá fáza prvá, kde my potrebujeme sa naučiť, že keď niekto z toho vzťahu hovorí a hovorí, čo cíti, my sa máme tešiť. My sa máme tešiť, že on konečne povedal, že ho niečo v tom vzťahu trápi, že by chcel niečo inak, že má z niečoho nervy alebo stres, alebo že sa cíti buď v neúcte, keď s ním tak hovoríme, alebo že sa cíti nepočutý, pretože my vďaka tomu môžeme spoznať to, čo sa v ňom deje, a môžeme sa konečne počuť, môžeme si konečne porozumieť. Ale na to, aby hlavne tí muži, alebo tí muži nemajú dôveru hovoriť ženám o svojich pocitoch, pretože sme ich, či už my, alebo ich mami, alebo ich rodičia, kde sa veľakrát zradili, ponížili, vysmiali, chlapci neplačú, ty toto nemôžeš cítiť, veď ty už si veľký. A jednoducho, naozaj to chce čas, kým muž začne dôverovať žene, že jej môže odkryť to, ako cíti a že tá žena ho ani nevysmeje, ani neponíži, ani to nevyťahne pred návštevou, aby ho zosmiešnila, ale že si, alebo že si to nezoberie osobne a zduje sa a potom večer nebude sex. Ale že s tým naozaj naloží ako s pokladom, že to vypočuje a môžu sa rozprávať ďalej. Takže vlastne prvá vec na to, aby sme donesli dôveru do toho vzťahu je hovoriť o tých pocitoch, ale nebrať si to osobne. Ďalšie, čo je dôležité, je vôbec začať vypúšťať emócie, pretože veľa ľudí sa naučilo potlačiť svoje pocity a asertívne chcú vyriešiť tú situáciu, ale ako náhle potlačíme svoj pocit, tak my seba potlačíme, ale potom sa stávame necitliví. Pretože to, akože už sa hovorím, alebo ženy to hovoríme, že vstup do ženskej jóny je cez jej srdce. A ako náhle žena nemôže otvárať pri mužovi citlivé témy, pretože to, čo Igor hovoril, že ten muž buď ujde na pivo, alebo ju prestane počúvať, alebo ju prekričí, alebo sa vypne, tak tá žena, aby ho nestratila, aby neušiel, aby proste sa niečo neudialo, tak prestáva otvárať citlivé témy. A ako náhle prestáva byť pravdivá pri tom mužovi, prestáva sa mu zdôverovať, tak v tom momente, ako ona zavrie svoje srdce, tak v tom momente sa zaviera jej jóny. A muž príde, presne tak ako na začiatku toho vzťahu, takisto sa jej dotýka a ona by sa s ním chcela milovať, ale necíti nič a nevie prečo. A potom práve, keď tá žena začne pátrať, kde, čo všetko nevypovedala, tak zrazu si uvedomí, že kde to srdce prestala mužovi otvárať, kde mu prestala dôverovať, že môže hovoriť. Ja som chcel len doplniť takú krátku vec, že kľúčové slovo pri tých hádkach, čo je veľmi citlivá téma, najmä pre mužov, je téma, alebo je slovo hanba a vina. Ja som mal jeden taký deň, som sa ráno zobudil, hovorím si, dneska hovorím všetko bez viny. Bez výčitky. Bez výčitky, no a to je to isté skoro. Že vlastne hovorím to čisto. Dneska žiadna výčitka. A o pol deviatej som ich mal asi 15, alebo 17, lebo som si potom uvedomil, že aj obyčajná otázka, ja neviem, umýla si riad, alebo niečo, čokoľvek zmenou intonácie vlastne zmení úplne pocit z tej otázky. Takže toto je dosť kľúčové a my, ja teda môžem za mužov hovoriť, ale my muži aj v tých kruhoch, keď zdieľame a keď mi vlastne hovoria muži, tak je to také citlivé pre nich, keď ich niekto zahambí alebo keď im niekto dá vinu, že je to na tebe. Hej, muž ide, ja neviem, do obchodu, má tam lístok, z 10 vecí donesie jednu zlé, a žena mu hodí na ňu takú ako mini výčitku,
že ale toto maslo, ja to nemôžem, zbytočne si to kúpil. A pre ňoho to znamená celý nákup je na hovno, ja sa tam trepem, hej, všetko nakúpim, iba jedno debilné maslo, čo je to jedno. Hej, presne, nemáte to jedno. Brať osobne. Jemu je to jedno, že či to je také maslo, alebo také, ale pre tú ženu je naozaj dôležité, že keď to maslo zje, tak sa pogrcia, alebo vyhadže, alebo ja neviem čo, že to bolo naozaj kľúčové, že je to maslo je na figu. Vlastne. A ani tak nejde v podstate o to maslo, tá žena si z toho vezme, tak vidím, ako na mňa myslíš, vidím, ako si všímaš to, čo ti, ako ti záleží na tom, čo som ti povedala. A už sa to teraz prie, že celý život a stále to robíš a rozvod. Hej? A on iba nedoniesol iné maslo, teda doniesol iba iné maslo, aj to z 10 vecí len jednu spravil zle. A dalo sa to spraviť, wow, toto maslo, no ja som sa pomýlil, obimel, prepač, miláčik, na budúce sa mi to nestane. A všetko je rozpustené. Ale žena sa mu hodí okolo krku a povie, že to vôbec nevadí, to maslo. No. A on tam vlastne nestihne prísť, lebo on sa medzi tým tou jednou výčitkou tak zduje, že sa cíti, že ako keď som ti nedosť, tak si nájde niekoho iného. Aj ja som ti nájde 9 vecí z 10. Takže je to úplne jedno, aká je to vec, ale tým, ako malý chlapec od narodenia vlastne zažíva od svojich rodičov a od každých rodičov, lebo to máme zase z iných generácií, škole, škôlke, nerob, neskáč, porovnávania, zlý si chlapec a neviem čo, hej, 10 000 krát do svojej puberty, kým začne akoby dospievať a začne to mať všetko v paži, zažije to, že ho niekto zahambil, že mu povedal, že je zlý, že mu povedal, že to je jeho chyba, že to je jeho vina, že nie, neviem čo. A on, v ňom proste to zranenie je tak silné, že potom aj obyčajné maslo ho rozhodí, ako, že nedokáže tú ženu potom vidieť ako ženu. Ale ako matku, ktorá drbe. Takže keď si sa vlastne pýtala, že čo majú robiť tí ľudia, tak v podstate celé to liečenie alebo v tých terapiách alebo v tých seminároch, keď robíme s ľuďmi, je vlastne o rozpoznaní vzorcov, ktoré si nesieme z detstva. Pretože väčšinou si vždy si teda vyberáme podvedome partnera takého, ktorý nám presne zatláča tie naše zranenia, ktoré si nesieme buď od otca alebo od mami. A rozpoznať si tie svoje základné témy má obrovský význam, pretože je ich iba pár a tie sa neustále opakujú dookola. Hej? Že napríklad žena, ktorej buď ich opustil otec, alebo že otec ju nevidel, tak sa cítila stále akoby tým ockom nevidená. A pre ženu otec rovná sa muži. Čiže všetky kódy, čo nahrala vlastne od toho, ako sa otec správal k nej a k jej mame, tak to si ona zrkadlí do toho mužského sveta. Čiže buď si pritiahne muža, ktorý ju nebude vidieť a nebude tam tú lásku cítiť, alebo aj keby si pritiahla muža, ktorý by ju videl, tak ona to tam nebude vidieť, že je videná, pretože začne si to do toho muža projektovať a skôr či neskôr ju aj vidieť prestane, pretože ona mu to podvedome vsugeruje. Takže, a zase naopak muž, presne napríklad, čo Igor povedal, že zakúšal stále to vinenie od tých rodičov, že stále nebol dosť, že stále vlastne všetko bolo zlé, tak potom, keď žije so ženou a tá žena väčšinou pred menštruáciou vždy vyťahne, čo je zlé v tom vzťahu, proste my to ženy tak v sebe máme, že vtedy otvárame tie akoby tie témy, ktoré sú na riešenie, aby sa ten vzťah posúval, ale keď tam muž má zranenie o tom, že nie som dosť dobrý, tak ten muž to bude brať osobne a vždy pôjde do obrannej reakcie a tým pádom nebude schopný počuť, čo ho tá žena už roky prosí a môže to skončiť tým, že sa proste naozaj rozvedú. A len kvôli tomu, že on tam mal to zranenie a že stále tam počul iba nie som ti dosť, nie som ti dosť, nie som ti dosť. A žena len chcela povedať, láska, potrebujem ťa, chýbaš mi, málo sme spolu, alebo riešme toto, riešme hento. Takže rozpoznanie tých vzorcov nám môže veľmi pomôcť. Stáva sa vám v praxi, že třeba jeden člen z páru je ochoten to rozebírat, je ochoten se o tom bavit a pracovat na tom vztahu. A ten druhý nechce jít z kůží na trh, nechce otevřít srdce a nechce to řešit. Tak co byste jim poradili? Nebo no, jak se tohle řeší? Já bych som až povedal, že to, já nevím, no, je to určitě za mě viac jako polovica těch párov. Lebo, a nemusí to byť furt žena, už som zažil aj to, že to bol muž. Muž začal ženou, ale tak
idem, robím, že snaží sa a že na nič stále. A že je to celkom prirodzené a normálne a nevidel by som to ako za nejakú tragédiu. Samozrejme, optimálny prípad je, že už sa dohádali tak, že už nevedia kam, tak zistia, že áno, chceme byť spolu, chceme si dať šancu, chceme, máme spolu deti, ja neviem čo, záleží nám na tom. Ideme a robíme dvaja spolu. Robíme aj osobitne, robíme aj spolu. Že sú obidva otvorení tomu, tak tá zmena samozrejme príde oveľa rýchlejšie. Respektíve ten čas, ktorý tomu môžu venovať, môže byť o mnoho kratší na to, aby sa diali zmeny a celkom také razantné a rapidné. No a keď je to iba jeden, tak aj to je lepšie ako nikto z toho páru. A v takom prípade sa môže stať, že jeden začne vlastne témy si riešiť svoje, za toho druhého vlastne neporieši nič. On sa ako keby na takom pomyselnom tom rebríčku posúva, keď to nie je akoby do výšky, ale je mu stále ľahšie. Ľahšie sa mu hovorí o tých témach. Vie si nájsť čas sám pre seba, vie si s kamarátmi alebo s kamarátkami niekde zájsť. Cíti sa tak akoby voľnejšie. A prirodzene ho to začne čím ďalej viacej odpájať od toho druhého, lebo ten si tam bude v tých svojich ťažkých veciach, v tých svojich zaciklených vzorcoch neustále chodiť a stále bude niekoho viniť, teda najskôr toho partnera. A bude ich to odpájať až do momentu, kedy sa budú stať pred rozhodnutím, že už sme tak ďaleko, že ja ešte keď spravím jeden krok, tak už som bez teba. A ten druhý to isté, že už je tak ďaleko, že ho nevidím, ona mi asi ujde, alebo on, hej, ja to hovorím furt z tej pohľadu jedného. Tak pre neho to môže byť ten posledný podnet, že wow, tak idem niečo spraviť. A aj to sa nám stáva, že presne v tomto poslednom krôčiku sa ten druhý partner akoby zobudil, ako sa hovorí, že on jemu naozaj záleží na tom partnerovi, jemu záleží na rodine, na vzťahu, na deťoch a tak ďalej. A to bol pre neho ten podnet, že ide do toho, ide spraviť zmenu. A vtedy zistil, že celý ten čas, ktorý on tam ležal, alebo sedel, alebo niečo robil, a tá žena sa vlastne akoby snažila, tak ju vlastne len nechápal a keby to sa na to pozrel o mnoho skôr, tak nemuseli, ja neviem, rok, dva, tri a každý to má nejako inak, sa od seba vzdialovať, ale mohli spolu a mohlo byť už lepšie. Takže vlastne zistí, že zbytočne akoby stratil, hej, preležal, aj keď to nemusí byť, že on ležal, on mohol byť aj na bicykli, hej, ale akoby premárnil ten čas, ktorý mohol využiť na to, čo je najdôležitejšie v živote, a to je, že mám pozitívny vzťah k sebe, že mám pozitívny vzťah k partnerovi a že nám dobre spolu s deťmi. Áno. A ono to je vlastne väčšinou o tom, že vlastne tá žena začne dávať impulzy a pointa je v tom, že muž má pocit, že nemá problém. Ak ty máš problém, že chod sa riešiť, chod na kruhy, ja problém nemám. Čiže toto je vlastne veľmi dôležitý moment, že naozaj je to o tom, že muž problém nemá, pretože muž je konštantne konštantný a on je nastavený, že keď niečo funguje, na čo by som to menil. Muž je tá statika, je tá opora, je tá pevnosť a žena je tá, ktorá je vlastne prepojená s tými cyklami cez tú prírodu a naozaj žena prináša ten posun do toho vzťahu, čiže ako pozdvihuje to vedomie tým, že neustále je v tej premene, neustále je ukazovaný jej tieň a vlastne to, čo treba riešiť v tom vzťahu. No a teraz vlastne je to o tom, že jednoducho žena, ktorá je zobudená, ktorá je v kontakte so svojimi pocitmi, tak ona už vie teda, že ako so sebou pracovať a keď ten muž je stále iba ukotvený v tom, že však mne je dobré a ty si rob, čo chceš, tak tá žena prestáva cítiť s tým mužom spojenie. V tom vzťahu sa už ako keby nedá ani byť, pretože vlastne každý si ide svoje. A ona teda skúša po dobrom, po zlom, pláče, neviem čo, snaží sa, vysvetľuje. No a vždy je to vlastne otázka, že do akej miery alebo ako rýchlo tej žene dojde, alebo tá žena dojde do bodu sebalásky. Do bodu, kedy ona uzná, že to, čo cíti, lebo aj my ženy sa viníme, že furt niečo chceme meniť, aj my ženy si niekedy hovoríme, že bože, nechcela by som to tak cítiť, veď chcela by som byť furt spokojná, však aby som od neho nič nechcela, ale tá žena proste
sa nevie poprieť, nevie sa milovať s mužom, ktorý ju necíti, ktorý nechápe, čo ona hovorí, pri ktorom nemôže otvoriť ťažké témy, lebo sa zduje alebo ju odmietne. Takže tá žena, ona mentálne by aj chcela nič nemeniť, lenže to sa nedá, pretože jej duša nie je šťastná a jej telo sa nechce s ním milovať. Takže tá žena to vlastne otvára, ale v podstate istý čas aj o sebe pochybuje, aj si hovorí, nemala by som to chcieť, veď to. No až sa vlastne čaká na to, že kedy akoby tá žena dojde do bodu sebalásky, kedy ona uzná tie svoje pocity, že ale toto je normálne, čo ja chcem. Je normálne, že sa chcem cítiť prepojená so svojím mužom. Je normálne, že chcem pomalé milovanie. Je normálne, že chcem cítiť vášeň k môjmu mužovi. Je normálne, že chcem, aby sme trávili krásny čas ako rodina. Je normálne, že chcem otvárať témy, že keď je muž smutný alebo sa niečo deje, takže chcem, aby to riešil, veď potom sa to odráža na klíme celej rodine. Takže vlastne, keď tá žena dojde do toho bodu, tej sebalásky, tak vtedy väčšinou sa to udeje. No a udejú sa dve veci. Buď ten muž, mužovi to zrazu dojde, že aha, sa nejako zmenila vibrácia, tak ako si je tá žena príliš istá v tom, čo hovorí, čo cíti, čo robí. A ten muž sa k nej pridá a rozhodne sa, že áno, táto žena mi za to stojí a ja som ochotný prekročiť všetky svoje strachy, lebo častokrát je to o strachoch, prijať tie nové výzvy, zase pustiť niečo a zase ísť do neznáma s ňou, lebo je to žena, ktorú milujem, ktorá ma priťahuje, ktorá ma inšpiruje. Alebo ten muž, kde sa zaťahnuť tých ručných brzd a jednoducho už je potom otázka času, kedy tá žena odíde ďalej, pretože keby v tom vzťahu ostávala, a to je zase veľa prípadov, že vlastne ženy, že to dojde až na nejakú chorobu, že tá žena je tak dlhodobo nešťastná, že buď sa objaví nejaká fyzická choroba, alebo proste začnú byť nejaké úzkosti, alebo sa začne niečo diať, čo ju dokope k tomu, že aj tak to potom vlastne musí spraviť. Ak je ten muž zarito v tom starom deštrukčnom. Ja chcem len doplniť, zase som ťa asi prerušil, že na začiatku ma hovorila, že žena prichádza s tými podnetmi, že ona akoby stále niečo iné chce a muž je ten stabilný a zdá sa mu, že on je v pohode, že sa nič nedie, ale že je to normálne, že to tak vnímam, že takto sme tu boli stvorení, že muž má byť ten stabilný, stabilnejší, má byť tá okolo. Buď to takto, takto to je jedno. Skoro ako križík som nechal. Že on má byť tá opora a žena naozaj má vrodené v sebe tie kvality, že je viacej spojený s prírodou, cez menštruáciu, cez niečo a ona má prinášať tie podnety. Takže to nie je tak, že muž sa má naučiť prinášať podnety a žena sa má učiť byť stabilná. Len tu ide o to, aby ten muž dokázal reagovať na tie podnety a nebral to, že ona chce, aby si bol stále nejaký iný. Ona proste to tak má robiť. A muž, keď sa mu podarí z tej hlavy dostať trošku aj do srdca a dokáže byť vnímavý voči tomu, čo tá žena prináša z tých podnetov, tak sa potom rozvíjajú spoločne. Áno, presne. A hlavne my, keď robíme tie párové semináre, tak tam na záver máme prekrásny rituál, kde si tí ľudia po tom všetkom, čo prežili, tak si ako tie páry hovoria, za čo si ďakujú a navzájom ako keby sa príjmajú v tom, že ty si ten, ty si tá a ja si ťa buď vyberám, alebo teda nevyberám. No a tam je to krásne vidno, že tí muži, keď to vlastne potom celé pochopia, tak oni povedia, že áno, že ja som sa vlastne stále bránil, ja som sa hneval, že čo stále vymýšľaš, proste bol som z toho už na nervy, ale v konečnom dôsledku či ďakujem za to všetko, čo v mojom živote máme, že ako sa mi zmenil život, keď si vstúpila do môjho života, aké nádherné veci zažívame s deťmi, ako úžasne sa cítim v našom domove, koľko úžasných ľudí a proste nových rozmerov som spoznal v mojom živote. Takže vlastne tí muži, keď sa na to pozrú z nadhľadu a majú naozaj pri sebe tú živú ženu, tak oni by ju nemenili. Oni by nechceli nejakú domácu puťku, čo tam len varí, mužičok, dám ti jedlo na stôl, všetko je v poriadku. Nie. Oni si vybrali tú živú, divokú ženu, ktorá proste, ak chce byť divoká, ak chce mať živú tú sexualitu, ak chce byť šťastná, tak ona jednoducho musí hovoriť, čo cíti. A musí byť vlastne pravdivá v tom. Sama v sobie i vlastne k partnerovi. Áno,
Přichází mi tak otázka, takové to oddělení v tom páru může, jak jste říkali, hezky způsobit naše zranění, naše bloky. Je tam ještě něco jiného, co by tam mohlo takzvaně lidově řečeno hodit vidle? No ono je to presne, keď my sa začneme potláčať a prestaneme sa prejavovať. Prestaneme prejavovať, čo cítime, alebo sa vlastne neučíme komunikovať. Že jednoducho hovoríme to spôsobom takým, že to toho druhého zraňuje a nesnažíme sa hľadať tie možnosti, ako komunikovať tú pravdu tak, aby sme si navzájom neobližovali. Pretože ak síce otvárame stále tú pravdu, ale je to presne furt buď formou kritiky, že proste stále nie je nič dosť, lebo častokrát žena práve sa zobudí, už vlastne je tou bohyňou, zrazu zistí, že bola tá žienka domáca, že bola ako to dieťa, že on vlastne slúžila tomu mužovi a teraz vlastne príde domov a chce byť v tej pravde a presne je to ako z toho dievčatka prejde do tej puberťačky a v podstate nič nerobí, len proste kade chodí drbe a všetko je není dosť. Ako keby zrazu chcela od toho muža všetko. A to zase tiež nie je dobré, pretože to toho muža zavrie, potom to zase jeho zamyka do toho malého chlapca bez tej sily. Takže áno, je dôležité, že ak som bol, či už som muž alebo žena, v tej roli dobrého chlapca, dobrého dievčaťa, potom vlastne prejdem do toho puberťaka, puberťačky, kde vlastne áno, potrebujem mať chvíľu ostré lakte, ak som si nechala alebo nechal dlhodobo prekračovať hranice. Ale treba vedieť, že aj z tej fázy toho puberťaka sa zase treba posunúť do tej fázy toho dospelého, kde už viem, že potrebujem byť citlivý, citlivá k svojim pocitom potrebám, že si už nemám nechať prekračovať hranice a nechať sa zneužívať. A zároveň to ale môžem komunikovať tak, že nie vy ste debili, že mi prekračujete hranice, ale tak toto ja cítim, toto potrebujem, ako to cítite vy, ako to vy potrebujete a poďme sa spolu o tom baviť ako rovnocenní partneri, aby nám bolo aj mne dobré, aj tebe dobré a dokonca ešte dať priestor aj deťom, nech povedia. A keď je vás doma veľa, no tak to je dosť záhul, aby boli všetci šťastní, ale niekedy stačí, že to môžeme vypovedať. Nemusia byť všetky potreby a pocity naplnené, ale ten priestor, že každý mohol povedať, ako to cítil v tej chvíli. Prečo to tak spravil? Prečo mal nervy? Prečo sa hneval? A je prijatý a pochopený tými druhými? Tak niekedy to úplne stačí. Igore, chceš tomu niečo dodať? Ďakujem za podnet. Vidle by do toho mohlo hodiť... keď sa niekto nevie postarať o seba, jeden z tých partnerov, že na začiatku je to také možno, že príjemné, že mám toho partnera, ktorý pre mňa všetko robí, že sa postará, ja neviem, zarobí peniaze a tak ďalej. Alebo naopak žena, že navarí, uprace, keď chcem, tak sa s mnou miluje. A že je to také, akoby zdá sa, že takto má byť, že je to dobré. Ale časom dojdeme potom do štádia, že ako náhle ten človek len akoby dáva, alebo slúži, alebo ako to mám nazvať, a nevie vlastne, čo chce v živote, nevie, z čoho má radosť, nepozná svoje nejaké také, že kde by chcel ísť, hej. Že skrátka nevie, za čím ide, nemá žiadnu víziu, nič ho neteší, ale zvonku to možno vypadá, že však všetko pre teba robí, hej, vie ti pomáha a tak ďalej, tak zistíme, že s tým človekom sa nedá žiť. Čiže toto je tiež jedna veľká kompetencia, že ten vzťah, ja vnímam aj tak, že hlavne na to, aby som sa naučil čím najviac o sebe a naučil ten svoj pomyselný svoj kruh si naplniť a dať aj bez toho, či mi to dá niečo alebo nedá ten druhý partner. Že viem sa sám o seba postarať. Viem, keď mám niečoho veľa, tak vypustiť naopak, keď niekde stagnujem, tak niečím nejako pridať. Proste poznám to, čo ja si potrebujem doplniť a aj to robím. A keď to takto robím, keď sa viem o seba postarať, tak potom z toho naplnenia akoby svojho môžem až prichádzať za ženou alebo za deťmi a vtedy všetko funguje. Ale keď prichádzam, pretože musím, alebo si myslím, že musím,
Častokrát si to odmyslím, ono to tak v skutočnosti nie je, že by som musel. Dokonca tie deti a tá žena by radšej boli, keby tam nebol, keď tam má byť len preto, že musí. Presne. Tak to potom, síce ten človek tam je, a to je jedno, či to je muž alebo žena, ale tie deti, ani ten druhý partner z toho vlastne nič nemá. Čiže vlastne potom to komunikujú, alebo dajú mu to nejako najavo, buď deti začnú nejaký bordel robiť, alebo žena začne s niečím nespokojná. On to vezme akoby osobne, že ja tu som a ešte som aj zlý a sa starám a potom je to také zaciklené. Hej, potom je z toho smutný, potom je v depresii alebo ja neviem v čom a potom zase to prejde a zase dookola. Ale presne toto je super téma, čo si ty povedal, lebo toto sa nám často stáva, že napríklad chlapi, ktorí si liečia tie vzťahy so ženami, tak povedia, že tak čo teda? Keď vlastne robím, čo tá žena povie, není to dobré. Keď nerobím, čo povie, tiež to není dobré. Tak čo vlastne chcete? No a to je presne to kúzlo, že my chceme, aby ste robili to, čo vy chcete. Aby ste naplňali svoj potenciál, aby ste boli spojení so svojimi pocitmi, aby ste, pretože muž, ktorý vlastne robí vlastne veci z ega, alebo vlastne z toho, dovon, z toho nenaplného potenciálu, tak on proste chodí do roboty, on sa niečo rieši a je v podstate odpojený, nedá sa s ním stretnúť. On si sa všetko robí, ale nikdy není v takej radosti, není veselý, nedá sa s ním prepojiť, posedieť, jednoducho, no proste neviem na to iné slovo ako to, že je ho odpojený a že ho necítime. Neteší ho život, že síce všetko robí, nalinkované, ale není tam. No, to, čo Igor na začiatku povedal, necítime. A muž, ktorý je vlastne spojený so svojím srdcom, tak on v prvom rade ráno naciťuje seba. Čo by mne dneska urobilo radosť, čo by som ja chcel. A naplňa si cez deň tie potreby, tým pádom je sám spokojný so sebou a ako náhle muž počúva sám seba, tak zrazu, keďže už vie o sebe, že mám nejaké potreby, a keď si tie pocity vypočujem alebo tie potreby naplním, tak nie je dobre, tak on zrazu zistí, že aj žena má nejaké pocity a potreby. A zrazu chce vedieť, lebo tak chce, aby tá žena bola šťastná, aby mohol byť večer sex. Tak tým pádom ho zaujíma, že jaj, tak ty vlastne to, ty mi hovoríš o nejakých pocitoch celé dní, keď kričíš zúfala, hej, alebo nejakých potrebách, no tak čo to vlastne chceš? Jaj, tak ty chceš len nanosiť drevo a ešte preriadiť túto izbu. Áno, len to si chcela, dobre, tak spravíme je a zrazu sme všetci šťastní. Hej? No a keď sú rodičia šťastní, majú naplnené svoje pocity a potreby, tak potom až sú schopní naozaj nacítiť to, čo dieťa potrebuje, vnímať tie svoje deti a urobiť to v tej rodine tak, že sú aj šťastné tie deti. Pretože keď to zase, to už prejdem na inú tému, ale zase keď to máme naopak, že sme odpojení od svojich pocitov a potrieb, tak potom zase pozeráme len na tie deti a neustále sa snažíme len naplňať ich potreby, lebo máme pocit, že na to, aby boli šťastní, tak my vlastne musíme všetko splniť. A čím viac tým deťom plníme, tým viac sú nespokojné. To určite poznáte, rodičia. Uber deti iPhone-om rozbiehlo. Presne. A podľa ti to zráta. Takže my ani deťom nemáme plniť ich potreby a požiadavky. My ich máme len počuť. Ani muži nám nemajú plniť všetky naše požiadavky, ale nás majú počuť. Takže ja to zhrniem pre jednoduchosť. Ja robím také skratky, že žena vlastne chce od muža nie, aby bol iný, ale aby vedel, čo chce. Aby bol svoj. Aby bol svoj, presne. Vedel, čo chce a išiel za tým. Tak. So všetkým odhodlaním a so životom. Keď náhodou by nevedel, čo chce, tak sa spýta ženy. A tak dolko. Ja by si malo to hlavne. Viete, neviem, či Češi poznáte ten vtip, čo Igor zvykne hovoriť, že muž je vonku a žena kričí miláčik a muž sa pýta, som hladný alebo je mi zima? Takže akože ja môžem povedať toľko, že my ženy máme ten menštruačný cyklus a my ženy naozaj ako máme tie vhlady k tým mužom. My im prinášame, ako tá vedma cez tú menštruáciu prináša tú perlu tomu mužovi. No a pointa je v tom, že ten muž, keď je v pozícii toho zraneného dieťaťa, tak on v tom neuvidí perlu, ale uvidí v tom dodrb.
aha, tak zase ti nie som dosť, tá forma chceš len meniť. A tá žena je frustrovaná a má pocit, že sa v tom vzťahu nič nemení, lebo on ju nepočúva. Takže za mňa ten vedomý muž, ktorý už nie je ten chlapec, čo vo všetkom vidí len kritiku a zdrb, ten vedomý muž zoberie od ženy ten hľad a povie, ďakujem ti, miláčik. A teraz zoberie ten hľad a nie, že to je presne to, že on nesplní všetko a teraz už ide ako dobrý chlapec, ale on vezme s úctou ten hľad, nacíti si, ako to on má a to, čo z toho hľadu mu rezonuje, tak to zo seba použije. A vtedy vlastne sa nastáva ten nádherný vzťah tej múdrej vedmy, teda tej múdrej vedmy a toho kráľa, kde vlastne vytvárajú spolu ten posvetný pár, kde môžu spoločne rásť a cítia sa v tom obidvaja dobre. A tým pádom, keď tá žena je aspoň raz do mesiaca vypočutá, že ten muž ju naozaj bere, ako keby rovnocenne, vnímajú ako partnerku a naozaj vnímajú vhľady, tak tá žena nemá prečo drbať, nemá prečo stále byť nespokojná, sa zníži ten počet toho, ako predtým hučala do ňoho, na úplné minimum, pretože vlastne je vypočutá. Aj tá vedma v nej. Je 3 dní v mesiaci. Niečo. Sa to zníži na tie 3 dní pred mesiacom. Hej. Áno. No a ja môžem povedať toľko, že my muži síce nemáme menštruačný cyklus, ale máme pocity. A je to tak krásne, že ste na to prišli. Konkrétne pán Michal. I keď niekedy sú sa k ním ťažšie dostať. No, ale v podstate za to nemôžeme a väčšinou nám to spôsobili ženy, matky. Aha. Nie, to strandujem, ale no naozaj niekedy, keď ideme niekde na kruh a chodia tí muži, tak niekedy vidím takého namakaného, slavnatého, bradatého, taký viking, že prichádza na ten kruh, sadne vlastne do toho kruhu, začne hovoriť a vidíte tam malého chlapčeka zraneného a keď začne hovoriť vlastne o tom, že čo vlastne zažíval, tak je tam taký obrovský rozdiel medzi tým, ako to vypadá, tá forma zvonku a čo vlastne je v tom vnútri. V tom mužovi a že tie zranenia sú naozaj tak silné, že on môže vypadať ako chce, že tá žena to bude z neho cítiť, to zranenia toho chlapca, no a ktorá žena by chcela žiť s malým chlapcom alebo s pubertiakom. Ale skôr s tým malým zraneným chlapcom, lebo to nie je nič, čo by bolo príťažlivé. Tak ona potom prirodzene tlačí na to, že poď už, poď cesto, dospej, posun sa. A možno nie týmito slovami, nejakými inými, možno aj škarečími, ale v podstate ide o to, už sa dostan cez to zranenie, posun sa ďalej. Martinko, ty si chcela niečo dodať? Ja som presne to chcela dodať, že ten muž, alebo každý máme tie zranenia, a keď ten muž tie zranenia neotvára, nelieči, tak práve v tých reakciách záťažových, stresových sa chová ako ten malý chlapec a tá žena mu nevie dať vtedy empatiu pretože, a podporu, pretože ten muž to väčšinou otvára presne vtedy, keď tá žena je najviac unavená, keď má najťažšiu chvíľu, tak ten muž, žena sa zrúti a muž sa zrúti ešte viacej. Ale naopak, keby ten muž práve si tie svoje zranenia liečil a otváral, že áno, miláčik, toto ma trápi, začal hovoriť o svojich pocitoch a išiel proste aspoň zo párkrát na terapiu, trošku si poliečiť mamu, otca, tam akože není čo veľa riešiť. Tam ide o to rozpoznať, čo tam nesiem pod tým všetkým, že má som šťastné detstvo, ale pritom, keď som so svojou mamou viac ako 5 minút, tak ju mám chuť zabiť. Čiže naozaj si vlastne poliečiť, pozrieť si, aké tam má vlastne tie, proste zo pár tých vzorcov s mamou, s otcom, rozpoznať vlastne to svoje podvedomie, to spoznať svoj tieň. Proste človek potrebuje spoznať svoj tieň, aby nebol nevedomý v tom, keď je odpojený, alebo keď ubližuje, alebo keď vlastne tie deti, alebo tá žena vlastne bijú, že halo, že chceme sa k tebe dostať a nevieme. Takže je to len o tom, že keď ten muž sa naučí, že môže otvárať práve toho zraneného chlapca, že to je v poriadku, že o tom hovorí, tak sa to začne liečiť a nebude to konať za neho. Že ho vlastne ten malý chlapec práve v tom momente, keď potrebuje tam byť silný pre tú svoju ženu
a tie deti, tak ho ten malý chlapec nezradí, ale ho podporí, pretože ten chlapec už bude v láske a v prijati, pretože mu dal tú pozornosť, keď si to pýtal. Áno, je to liečivé, také sa to zdá niekedy slabožské, že by muž, ja neviem, sa mohol zrútiť alebo rozplakať pred ženou, ale skoro vždy, keď sa to mužovi stane a sa zrúti, tak tá žena ho podrží. Podrží ho v tom, že príjme toho malého chlapca a on môže vlastne podrásť. A pokiaľ sa mu vysmeje a nepodrží ho, tak to je jasné znamenie, že môže rovno sa zbaviť a odísť, lebo pokiaľ sa muž zrúti, že ukáže svoje srdce, svoje zranenie, čo dlho povedzme sa bál alebo nemohol ukázať a tá žena to nebude vnímať, čo ženy sú na to vnímavejšie, aby tam prišlo k nejakému vysmiatiu, tak proste, nie že by bola slávom, proste nemajú by spolu. Takže myslím, že je to taká pozvánka pre mužov, že je v poriadku ukázať tie silné stránky, že viem byť pevný, stabilný, silný a ja neviem čo, zarobiť peniaze, ale je niekedy ešte možno, že o mnoho ťažšie ukázať aj to svoje zranenie a to zrútenie sa, že sa proste zosmí, že ja neviem ako ďalej. Ja neviem čo, hej, s čímkoľvek. Je mi dopláču, je mi smutno. Áno, pretože... Kľudne to pustiť, lebo vtedy sa duša lieči. A presne toto aj neznášajú deti na rodičov, keď rodičia sú v maske, nič mi není. Všetko je také, ako keby, ale vlastne nevie sa to dieťa dostať k tej mame. Že niekedy je pre to dieťa lepšie, keď mama povie, áno, som teraz smutná, alebo som unavená a poď miláčik a objímem ťa. Je proste je tam láska a blízkosť. Ako keď vlastne držím tú rolu, buď tej tvrdosti, alebo tej masky, a je tam stena. A takisto to máme my s mužmi, že keď muž proste drží, nič mi není, ale pritom cítiš z neho hlboký smutok, alebo hlbokú proste, alebo odpor, alebo niečo, tak ty k nemu prídeš, ale jak za 100 stenami. A naopak, keď ti povie, vieš čo, miláčik, fakt som mal ťažký deň, alebo už som proste zúfalý, čo ja viem, z práce s detí, alebo z tej našej sexuality, alebo z dačoho, tak poď, postiskame sa, môžeme to spolu riešiť. A zrazu tá žena sa cíti zapojená, zrazu sa cíti, že môže tam byť s ním, aj keď mu je vlastne ťažko. V tom prijetí. Hej, ale tu sa mi ešte žiada pomenovať, keď sme to tak do hĺbky rozobrali, že pozor, že žena môže byť múdra vedma, ale nemôže byť učiteľka. Ako náhle žena ešte není v srdci, tak je, a je v hlave, tak väčšinou sa stane, že ona je tá učiteľka, ktorá mal by si, toto by si mal, tak chod na terapiu, toto a všetko chce mužovi dirigovať. A to je vlastne úplne celé zlé, pretože ona neustále zaklína toho svojho muža do malého chlapca. A buď ten muž to všetko síce plní, ale aj tak to nie je z neho a skôr či neskôr sa to odrazí, buď na sexualite alebo na niečo, že v tých vzťahoch vôbec sexualita nefunguje. Alebo naopak, to spôsobí, že ju už úplne prestane počúvať a že ona jeho prestane ako keby priťahovať, pretože kto by chcel vlastne sa milovať so svojou matkou alebo proste s učiteľkou, ktorá ti neustále diriguje. Takže za mňa tá múdra vedma je o tom, že je to ten vhľad zo srdca a nie z toho mudrovania a neustále ako dirigovania. A toto pozor, lebo toto my ženy máme veľmi, veľmi v sebe, toto dirigovanie, pretože sa nám naozaj stalo, že tí muži šli do vojen, alebo že to máme proste v tých rodoch, že na to tie ženy boli samé. Museli prevzať tú mužskú rolu v tej rodine na statku a na to, aby to zvládli a všetko udržali, tak prestali byť citlivé a naozaj museli držať a tým pádom dirigovať. Ale myslím si, že práve táto doba je o tom už to pustiť, prestať to všetko riadiť a kontrolovať a naozaj ako to dovoliť mužom, aby to držali a my byť vlastne tou láskou, spomalovať, zjemňovať, naciťovať, viac tie deti aj tých mužov hladkať, škrapkať, vnímať, veriť im. Ale nie proste byť ten generál. No to sa môže stať, že žena už sa zdá, že presne vie a cíti a už to má také, áno, ja už viem, čo je pre teba, kde je to tvoje zranenie a prirodzene sa snaží to urýchliť. Že, áno, viem, choď tam, no ale to nikdy, to je márne, to nikdy nemôže fungovať. Čiže žena vlastne nemôže spraviť to, že zapni mi film, že je to dáva, no môže spraviť to, že to umožní, hej, že podáva a sa spýta, či by vybral niečo zaujímavé. Ale on musí spraviť ten pohyb, že vezme
to tak pomyselné, hej. Že vezme tú ponuku, on ju vezme, on načiahne tú ruku, on zdvihne telefón, ja neviem, on vykročí a môže sa inšpirovať tým, čo mu prináša, alebo nemusí, môže vyskúšať 5 iných vecí a potom zistí, že no dobre, tak skúsim aj tú tvoju, hej, čo si mi ponúkla, úplne v pohode, ale on musí spraviť ten krok. A pokiaľ to nespraví, pokiaľ k tomu bude donútený, akokoľvek to vypadá, akokoľvek jemne, že miláčik, mohol by si ísť na terapiu, alebo to môže byť aj takto pekne, ale nikdy to nefunguje. A nemusí to byť terapia, ja neviem, poď na čokoľvek. No, áno, toto je veľmi, no to je vlastne, na čo som prišla ja tento rok, na čo sme prišli na semináru, že jeden muž to nádherne povedal proste v konštelácii ženám a v podstate aj svojej žene, že on povedal, že ako náhle mi povieš, čo mám robiť, tak ja ako muž to spraviť nemôžem, lebo to by som bol malé decko, kebyže to spravím. A na druhej strane, keď ty povieš, ako to mám spraviť, ja v tom momente strácam silu a strácam vedenie, ako to mám spraviť. Takže naozaj, čím viac do tých mužov mudrujeme alebo tlačíme, tak to nefunguje. Ale to, čo im môžeme povedať, že miláčik, mám pre teba vhľad k tejto situácii. Ak by ťa to zaujímalo, môžeš prísť za mnou. Ale musí naozaj, ako Ičo povedal, že chytí ten ovládač, ten muž musí chcieť sa spýtať na tú radu alebo vhľad, ale aj tak to vlastne musí spraviť po svojom. Máme tady ještě takový nešvar ohledně toho, kdo ve vztahu velí, kdo má takovou tu pomyslnou, to pomyslné žezlo. A nebo se říká, že žena je krkem a muž je hlavou. Co byste k tomu řekli vy z praxe, nebo jak to vnímáte ponovu v nových energiích a v novém světě? Tak ja by som šla prvá, že ja som si myslela predtým, že je to presne takto, ako hovoríš, že vlastne žena je tým krkom a muž je tou hlavou. Ale prišla som na to, že to vlastne nefunguje, pretože keď to žena, síce žena môže mať neviem aké vlády a neviem kde môže letieť, ale keď nejde spolu so svojím mužom, tak aj tak sa vlastne rozdelia. A je to v podstate aj tak taká ilúzia, že dáde treba rýchlo, že treba rýchlo mať nejaké splnené ciele. Čiže mňa to len učí tento rok obzvlášť, že není dôležitý cieľ, že ako rýchlo budú veci porobené, kedy bude navarené, či bude upratané, či už pôjdeme na ten, či pôjdeme k moru, či bude kúpené auto. Ale dôležitá je tá cesta. Ako sme sa v ten deň, keď sme ten dom malovali, keď sme varili tú polievku, keď sme chystali tú oslavu, keď sme neviem čo, ako sme sa tam cítili. Či to bolo naše oboch, či sme obidvaja to tak cítili, či to bolo naladené tak, aby sme s tom boli obidvaja spokojní a užili sme si tú cestu. A to je za mňa ten celý sebarozvoj, že môže to vytvárať ilúziu, že tá žena už ako keby niekde vidí aj za roh, ale aj tak potrebuje vlastne tam dojsť s tým mužom. Takže za mňa je to celé naozaj akoby o tej rovnováhe mužsko-ženskej a o... Ale teraz už hovorím naozaj o vzťahu, kde ten muž je zobudený, aj žena je zobudená a obidvaja sú ochotní hovoriť o pocitoch a obidvaja sú ochotní počuť pocity toho druhého. Len v takomto páre je to možné. Takže v takom páre, kde sú obidvaja už ochotní vnímať, že nie len moja pravda je, ale že vlastne sú tu dve pravdy, tak vtedy vlastne, čo sa týka výchovy detí, upratovania v domácnosti, práce, čohokoľvek, tak, máme tam tú vesiku. Ukážeš? Prosím. Tak je to o vyladení vlastne obidvoch. O vyladení vlastne tých dvoch kruhoch, kde ja ako žena poznám, čo ja potrebujem, aby som sa v tomto domove cítila dobre, pocitovo, hmotne. Potom potrebujem vedieť, ako aj Igor hlavne potrebuje vedieť, ako čo on potrebuje k tomu, aby bol šťastný. A potom my spolu ladíme to, ako to bude vyzerať. Pretože ak ja chcem, aby kuchyňa bola po mojom uprataná, tak on mi predsa nebude slúžiť a nebude moju predstavu naplňať. Takže buď do tej kuchyne nestúpi a bude tá kuchyňa uprataná po mojom. Alebo ak chcem, aby sa pridal, tak musím znížiť ten štandard. Musím proste prísť k nemu a musíme si to nastaviť po svojom. Takisto vychovať deti. Ak ja si zoberiem mandát na dieťa, musíš toto, toto, toto a hodím mu decko,
Ale on, prečo má plniť moje predstavy o tom, ako má byť s dieťaťom? Ak chcem, aby muža bavilo byť s dieťaťom, tak on si to predsa musí spraviť po svojom. Takže na to, aby toto mohlo zavládnuť aj muž, aj žena, musí absolútne pustiť svoje očakávania, predstavy, nároky, ako keby to robil sám, alebo žil sám. A hľadať, je to o neustálom, ako Igor povedal na začiatku, že ten jazyček, je to o neustálom vyľaďovaní toho, ako to spravíme, aby nám to bolo dobre obom. Chceš tomu Igora niečo dodať? K tomu snáď nie nič sa dodať. No, k tomu veleniu, ja neviem, ja som chvíľku, keď si to pokladala tú otázku, nad tým rozmýšľal, a že kto nosí tie gate, či ako sa to hovorilo takedy v tej rodine. Lebo niekedy to naozaj môže vypadať tak, že niekto je tam ten hlavný, ten, ktorý rozhoduje o všetkom a ten druhý sa akoby tak vezie. Ale ja to vnímam ako, že to bola tá predošlá a predtým generácia, kde to bolo tak pekne parodizované, povedzme, alebo groteskované v mnohých filmoch, že v mnohých tých starých českých filmoch bola žena ako ten generál a muž ten taký ťuďko, hej. A, že jak sa to volalo, ten taký čierno-bielý film. Nespomínam si. Taký ten muž v tých trenkách tam stále chodil. Fantoci? Nie, starý český film. Nie. No dobre, to je jedno. Ale určite by to bolo aj v slovenských filmoch, keby v tej dobe vznikali. Slunce, seno a jahody. Nie, ešte starší, čierno-bielý. Čo na tom starom aute chodil stále, tu svokru so svokrou tam a v tom jednom byte bývali. No to je jedno. No, čiže niekedy to tak bolo, že to bola tá predchádzajúca generácia a vzniklo to určite z nejakej potreby ešte z tých vojnových čias a tak ďalej. A súčasnú našu generáciu vnímam v tom, že my sa učíme žiť vlastne tie vzťahy, kde nie je jeden generál a druhý ten podriadený, ale kde prirodzene aj ja môžem niesť rôzne ženské kvality, ktoré napríklad moja žena nemusí mať, alebo naopak. Moja žena môže niesť rôzne mužské kvality a my sa vlastne celý ten partnerský život učíme a spoznávame ten svoj kruh, sami seba, a potom čerpáme tie najlepšie veci z kvalit toho, ktorý ich prejavuje, alebo ktorý má na ne prirodzený nejaký talent. Hej. Čiže keď niekomu ide úplne ľahko a spontánne to, že vie nájsť cestu, tak nebude sa ten druhý s ním hádať, že kde je cesta. Proste vie, že mu to ide, že je to jeho domena, tak to z toho využije. A on oddychuje, on má veget. Hej. Čiže keď niekomu, ja neviem, ide ľahko varenie, tak ten varí, ten druhý sa mu do toho nestará, naopak je tam pri ňom, učí sa, pýta sa ho rôzne veci, ten druhý mu vášne o tom rozpráva, že čo tam všetko dal, hej, ako pekne upratal. Tak. Takže ja to takto vnímam, že my sa vlastne akoby spoznávame celý ten život a učíme sa využívať kvality toho druhého a podľa možností nebrániť to vlastným egom nejakým, že nemôžem to spraviť po tvojom, hej, nemôžeš ty mať pravdu, nevieš to lepšie. Lebo to sú všetko také zbytočnosti, ktoré nám to vlastne len kazia a zdržujú nás od toho. Všetko to brať s takým pohľadom, z takého väčšieho nadhľadu. Hej. Keby sme sa pozreli na určité naše životné situácie z, ja neviem, po 10 rokoch, tak ich vidíme úplne inak. Keď sa niekto škaredo háda s niekým a príde za hodinu a spýtal by sa ho, tak ako si to prosím ťa myslel, to, čo si mi tu nadával alebo nadávala, určite dostane úplne inú odpoveď, ako vtedy vyšla. Hej. Takže treba to tak brať, že proste niektoré tie veci netreba byť tak vážne. Skoro žiadne. Teda. Pokud s tím budete souhlasit, tak by sme sa pomalu už rozloučili. Leda, že by ste měli ešte nejaký důležitý speciální poznatek. Ja by som na záver chcela počiarknúť, čo Igor povedal o tom egu, že keby som mala zhrnúť do jednej vety, že čo pomôže vyliečiť vzťahy, tak to je vlastne púšťať ego, vystupovať neustále v každej situácii z tých svojich predstav, z tých svojich tlakov a kľudne, že aj keď sa pohádame, aj keď sme na seba hnusní, aj hočo by vyšlo od únavy, od stresu, od korony, z čoho,
tak vedieť proste sa o seba postarať a za 5 minút prísť a povedať, že láska, prepač, bola som len unavená. Alebo miláčik, fakt ma zaujíma, ako Igor povedal, ako to máš vlastne naozaj, ako sa ty naozaj cítil, ja som to asi nepochopila a preto si bol nervózny. Tak. Takže vystupovať z toho ega je liekom na vzťahy. Ja mám také na záver také iba zvolanie, že jediné, čo vlastne ja môžem svojej partnerke dať, a vlastne to platí aj u detí, jediné, čo môžem dať tým deťom, je, že celý život sa učím byť takou najlepšou verziou samého seba. Učím sa byť spokojný, šťastný, naplnený, dospelý, kompetentný, ktorý vie zamakať, vie si oddychnúť, vie plakať, vie sa smiať, že som taký komplexný a to je všetko. To je všetko a to aj úplne stačí. Lebo tie deti to uvidia, dostanú ten vzorec, načítajú to zo mňa. Nemusím ich dávať do Montessori školy, nemusím im kupovať iPhony. Keď som šťastný a kúpim im, tak sa nič nestane. Hej. Ale keď to berem tak, že im to plním, takže to nie je vôbec pre nich. Čiže toto je jediné, čo môžem spraviť pre svojho partnera a pre svoje deti, že celý život sa snažím byť šťastnou osobou, spokojným mužom, ktorý vie, čo chce. Ako ste povedali, ako sme dneska na to prišli. A keď nevie, tak sa spýta tej ženy. Teda. No, takže nehľadaj v tom nejakú vedu, to je za mňa celé. Ako zmysel tohto nášho tu bytia a života. Děkujeme za skvělé povídání. Bylo fajn vidět, jak spolu souzníte, jak jste jako jedna bytost a jak to mezi vámi hezky proudí. Takže věřím, že budete i inspirací pro mnoho jiných párů, jak partnerských, tak i třeba kamarádských, protože i tam je odvětví vztahů. Děkujeme moc. Děkujeme a budeme se těšit. Děkujeme vám pěkně. Děkujeme, ahojte. Ahojte všetci diváci. Yeah.